Vážni priatelia, milí kamaráti, sledovatelia môjho kanála, hlásime sa vám na prvej 700-ke, veľká homola. Boli sme odvedení krásnym pohľadom. Čiže Branislav Hír, Peťo Hír, Martina Der, Čogor, otoč sa do kamery, Čogor, tam Sičkovia, naši kamoši, Tyler Hír a Benny Hír, trošku sa bojí. Máme nádherné počasie, pod nulou síce, ale bez vetrie a takéto krásne, ako z lietadla. Inversion, Wetterinversion. Ist wunderschön. Wunderschön, ja. Danke für den Hi Karin, hi. Hier Joseph hier. Branislav dort. Ako Flugzeug sme tu. Und Benny gesichert, schau. Zittert schon. Benny sa trošičku trase. Tu musím ukázať chudáčik, on sa trošičku bojí. Dalinko, Dali. Poď do kamery, pozdrav Dominiku, Janku, krmiteľku. Warst du schon? Dobre, stačilo. Warst du jetzt? Aha. Je to krásne, takže prvú 700 máme za sebou a pokračujeme na čmelok a tak ďalej a tak ďalej. Oh mein Gott. Mein Gott, ja. So, Schatz, danke schönen Tag. Fantázia to je. Danke, Bussi.